To hrozně často dělám, že dám prostě sluchátka do uší. Jdu třeba 15 minut pěšky, dojdu na tu lokaci a dojde mi, že jsem si za celou dobu do těch sluchátek ani nic nepustil. A zjistil jsem, že drvivá většina mojich předků pochází ze Škandinávie, z Balkánského poloostrova a z Afriky. Hovno mu může legálně říct N-word. A víte, proč fotky? Kvůli tvojím nudes, Naďu. Co? Link? 50 faktov, které jste o mne určitě nevěděli. Čet, to není tak náročná slovenština, ok? 50 faktov, které... Moje ten začátek je spooky, jenom je jumpscare. 50 faktov... Ty, viděli jste ten jumpscare? Zlekli jste se? Doufám, že jo. Které jste o mne určitě nevěděli. A keď věděli, tak mi to napište do komentáru. Já nebudem zdržovat, let's go. Kamo, podle milujem pizzu, ale nechuťa mi okraje. Cože? Kam okraje na pice jsou největší chálečka. Okraje na pice jsou gigantická chálečka. A svojich nechávám a ľudia ma za to brutálne hejtia. Je to trošku ironia, keďže som youtuber a väčšinou svojich videí alebo svojej práce by som mal robiť buď večer alebo v noci, ale v živote som nemal noc, kde som nespal. Jo, ďalšie. Tá taky ne. Či fun fact, každú noc spím viac ako 7 hodín. Som akože úplne najviac ujetý na voňavých tyčinkách. Kámo, let's go. Extrémne nenávidím, keď na mňa niekto rozpráva a smrdí mu z úst. Preto mám stále o seba žuvačky, aby som nedopadol podobne. Same, to je nejhorší, ty vole. Keď mi niekto promluví a ty... Jo, souhlasím s tvým názorem, ano, máš naprosto pravdu. Pre tých, čo si to nevšimli, mám modré oči. Nepijem ani kávu, ani energetiaky a taktiež ani nefajčím. No fun fact, keď som bol na strednej, mal som GG, ja som to slyšel, chat, minus káva, GG. To vie, kedy som aktívne fajčil. To viete, každý skúšal. A som si na prestávke takto zobral od kamaráta jednu cigu. Skúsil som to, pripadalo mi to cool, tak som si zobral ďalšiu. Potom ďalší deň ďalšiu. A o nejakú chvíľu som sa prichytil pri tom, ako už 2 mesiace aktívne fajčím 5 cigariet denne. Som rád, že som sa do toho nedostal úplne. Ty vole. Do frasa. Tu kávu, tak jo, GG. Teďka človek, co prúmierne pije 10 káv denne. Ne! Ten noční múra pro mé oči! Nenávidím osy a sršne. Ty vosy sú úplne... Osobne milujem čistú vodu, to znamená, že každý deň nepijem nič iné ako čistú vodu. Same, chat, napíte sa, nabídnete si čistá voda přímo z kohoutku, nabídnete si, chat. Naprostá pravda. Holy fakta. A keď už tu máme tú vodu, tak vám rovno pripomínam, aby ste sa išli napiť vody aj vy. Pitný režim. Často kričím zo sna. A moja priateľka naopak často rozpráva zo sna. Takže sa takto v noci doplňujeme. Keď som bol malé dieťa, tak som mal... Ja když mám sen, tak sa ráno probouzím jenom v depresích, takže to je určite lepší. Vlastné počítanie na ruka. Takže namiesto toho, aby som počítal normálne, ako normálny človek, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, som počítal takto. Toto bola jednička, toto bola dvojka, trojka, štvorka, peťka, šestka, sedmička, osmička, deviatka a toto bolo 10. Takhle nějak všechno počítají Američani. Tohle je doslova Metric System versus Imperial. Takhle doslova počítá průměrný občan USA. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 1, 2, 3, 4, viem, je to hrozně confusing, I'm so weird. Ovládám jeden cudzí jazyk a to je angličtina, přibližně C1 levely. Do toho se ještě učím japonsky, ale moja japončina je na levely školkara, takže nepovažujem toto jako za jazyk, který by som v praxi použít bez problémů. Ale stále ovládám japončinu lepší jako němčinu, kterou jsem mal 4 roky na škole a viem holý kdyby... Sorry, ale němčina, ten nejhorší jazyk, to je prostě tak odporný jazyk, nechápu proč. Proč se to tolik učí? Když jsme išli na YouTube úplně rovnakým tempom jako teraz, tak podle Social Blade by som mal 1 milion odberateľov hitnúť začátkom roku 2024. Takže sa choď pozrieť po toto video, či u mňa máš odber a keď ho... Dáš příští rok? To určitě dá dřív, Shirley. Nemáš, tak ho daj a brutálně mi tím pomůžeš a můžeme tím odrbať aj Social Blade a získat milion ještě skôr. Stále keď jsem byl na verejnosti, tak jsem zvykol roky rokuce mať v svojich ušiach AirPody, v kterých nič nehralo. Takže... Same. To hrozně často dělám, že dám prostě sluchátka do uší. Jdu třeba 15 minut pěšky, dojdu na tu lokaci a dojde mi, že jsem si za celou dobu do těch sluchátek ani nic nepustil. Tu tyto AirPody bral jako takovou moju bariéru v společnosti. Vím, že to není až tak velmi podstatné, ale milujem kôpor a hlavně kôprovou omáčku. Moja priateľka ale kôpor nenávidí. To co je... Pokud se nevrátí. Já každopádně, aj keď jsem... Kopr? Ne, nevím, no určitě je to týr jedna jídlo Slovák, není. Mám českou holku. Keď sa v noci zobudím na to, že počujem komára, nepôjdem znova spať, až pokým ho nezabijem. Som človek, ktorý brutálne miluje masáže. Preto som si za svoje posledné YouTube-ané kúpil masážne kreslo. Ja milujem sauny a následne na to
chladnou koupel. V svojom živote som robil 3 športy. Chodil som na box, chodil som na futbal a chodil som na badminton. Žiadne z týchto športov som ale nerobil profesionálne a teraz odstupom času vidím ako brutálnu škodu, že som sa týmto športom nevedol naďalej, aj keď som v nich mal potenciál a talent. Nepozerám žiadne filmy ani seriály a to som vyštudoval filmovú školu. Co? Jako, ja mám niekdy období, že sa nesleduju seriály nebo filmy, že sa mi jako nechce nebo na to nemám čas, ale eventuálne sa k niečemu vždycky dostanu nebo mne niečo chytí. Keď som bol malé dieťa, tak som bol extrémne závislý na sladkostiach, ale úplne hlúpo závislý. To je taký veľký balíček hroznového cukru s vitamínom C, kde maximálna denná dávka pre dospelého človeka 1 alebo 2 tablety. Ja som v detstve zjedol celý tento balík každý jeden deň. GG, nejvíc hyperaktivní. A ja teraz neviem, či mi skôr plakali moje obličky, alebo moja pečeň, alebo môj žalúdok. Na to, že som bol v jednom období nevyzbračili rodiče. Považovaný za jedného z najlepších Minecraft PvP hráčov v Československu, som nikdy v survivale nedohral Minecraft. To znamená, nikdy som nezabil sám od seba draka a nikdy som v survivale sám nenašiel diamanty. Kámo, same, ty diamanty jo, ale myslím, že som sám nikdy nezabil draka ako v survivalu. To myslím, že ne. Nebo hovno, v hardcore vlastne jo, v hardcore jo. Ale mimo hardcore ne, v hardcore jo, ale... Nejaký OG z PvP komunity, napíšte do komentárov, či to aj vy máte rovnako. Keď som bol menší, zvykol som mať veľmi dlhé vlasy. V škole sa mi potom smiali, že vyzerám ako dievčatko a preto som raz išiel ku kaderníkovi a ostrihal som sa na krátko. Keď som ale prišiel druhý deň do školy, bolo to ešte horšie a každý mi začal dvojnásobne nadávať, že vyzerám ako totálny dement a vôbec mi to nepristane. Oh. To som bol ja na základce. Ja si úplne presne pamatuju. Ja som jednu dobu mal fázi, že ja som chcel mít hrozne ofinu, nebo ako ne ofinu, ale proste splasklý vlasy. Už ja som videl tí ľudia, ktorí s nimi vypadali hrozne cool, že to proste mieli tie vlasy dole a vypadali s tým hrozne dobře. A ja som to měl a ja som fakt vypadal, som to měl fakt ako podľa hrnce, ja som to měl proste takhle, ja som fakt vypadal jak hrnec. A i máma mi to říkala, fakt si nechceš ísť do školy, to nevypadá moc dobře, říkám, ne, mami, to vôbec nechápeš, to je in, to je cool. Přišel jsem do školy a každý se mi smál, že vypadám jak hrnec. Nikdy som sa necítil víc o samdele. Od tej doby som mal niekoľko rokov traumu chodiť ku kaderníkovi, pretože som sa bál, že ako na to budú ľudia ďalší deň reagovať. Ľudia, majte sa radi. Narodil som sa začiatkom roku 2001 na východnom Slovensku, no zaujímalo ma, že z akých krajín mám genetický pôvod. Preto som si pred nejakým časom urobil DNA testy a zistil som, že drvivá väčšina mojich predkov pochádza zo Škandinávie, z Balkánskeho poloostrova a z Afriky. Hovno mu nemôže legálne říct N-word. Viem, kde sa ta genetika z Afriky aplikovala. Jeboj. Okej, to už to, okej, mu ne, to už jenom kópium, to je jen kópium. Viem, že je to trošku divný flex, ale od 9 rokov som nevracal a to ani keď som sa opil. Jedno hneď z prvých vecí, čo mi ľudia povedia na verejnosti, je to, že brutálne pekne voniem. Je to kvôli tomu, lebo ja osobne milujem parfémy a konkrétne tento parfém používam od roku 2016 nonstop. Každý sa ma pýta, čo je to za parfém, ja to ale v živote nikomu nepoviem. Na mojej filmovej Fenta. Jako, já třeba každý den si jako dávám, nebo parfém, nevím, jestli dávám každý den, ale minimálně jako deodorant si dávám, nebo nějakou voňavku, ale jako nepotrpím si na tom asi jako za stolik, no, nemám jako podle mě žádný předražený parfém. No, mám možná nějaký, co mám třeba už prostě 3 roky, ale dávám si jenom, když jdu jako třeba niekde medzi lidi, ale není to, že bych sa dával denne třeba. V strednej škole som vyštudoval profesionálny strihací program Adobe Premiere Pro, ktorý používajú v televíziách na strih filmu a tak ďalej. No aj skrz to používam stále na tvorbu YouTube videí Sony Vegas Pro, ktorý... Kamu, to je ako Jan. Kamu, celou dobu proste... Kamu, bude všichni sa snažiť dokopat Jana, aby už nepoužíval ten zasranej Sony Vegas. Proste Jan celou dobu, mne zase crashnul Vegas, mne zase laguje, mne sa nejde spustiť video, moc veľký soubor a my vždycky, dobrý, tak. To už je úplně skvělej čet na to, skvělej čas na to, začít v Adobe Premiere, že jo? A on, ne, ten Vegas je super, Ktorý mi stále padá počas strihania každého jednoho mojho videa, ale proste sme nerozdeliteľná dvojka. Keď som bol malé dieťa, času... Co tam bylo? ...mojho videa, ale proste sme nerozdeliteľná dvojka. Vy byli sami letky. Ve skutočnosti ten, kto byl v jeho stenách, tak nechtěl, aby natočil tohle video. Keď som bol malé dieťa, častokrát sa mi stávalo, že som zabudal veci. Zabudol som si pero doma, zabudol som si domácu úlohu, jedenkrát sa mi stalo, že som zabudol doma celú tašku. A z toho, že som si každú chvíľu niečo zabudal, si nerobili srandu len moji spolužiaci, ale taktiež učitelia. Čo mi spôsobilo životnú zmenu, pretože teraz, v tomto veku, keď mám niekde ísť a zobrať si pero, tak tie pera si zoberiem 2. Alebo keď mám prísť na nejaké dohodnuté stretnutie, dajme tomu na 10, tak príjem stále 9:30. A stále keď sa stane, že mám na nejaké miesto prísť akurát na čas, tak mám brutálny stres, že nemám časový predstih. Veľmi veľa mojich fanúšikov... Přemýšlím. Ja mám podľa mňa spíš problém s tým, že ja chodím často ako, ne hrozne pozdie, ale ako väčšinou tak, že prídu třeba 5-10 minút pozdie. Nebo třeba dneska som sa probral.
A já jsem se vzbudil a nezvonil budík. A já jsem si říkal, tyjo, já jsem tak dobrý, já jsem dneska vstál před budíkem. To je cool to. Podle mě odhadou bude tak 8:30. Jsem se podíval na telefon a bylo 11:30. A tak zamyslel jsem se, jednak jsem byl zmatený, jsem si říkal, já jsem právě prospal 11 hodin a jednak, kde byl ten budík? A pak jsem se otočil a pak, moment, proč Klára spí? A úplně, tolik otázek jsem měl najednou po tom ránu prostě. Poznám moju ikonickou A7, je to moje auto, s kterým točím videa, prostě je to natunené, mám tam SPZ-ku Mur, ale každý si myslí, že to bylo moje prvé auto, které jsem si kedy koupil. Čo ale nie je pravda, protože moje úplně prvé auto, které jsem si kedy koupil, bylo ještě předtím, jako jsem mal vodičák a koupil jsem si Citroen C5 Aircross, keby se náhodou stalo, že tu A7 nebudem mať. To je docela pěkný auto. Mi ta A7 prišla asi týždeň potom, čo som dostal vodičák. A ten C5 Aircross som mal iba na trénovanie manuálu a hneď potom som ho daroval mojim rodičom, pretože mi pomohli s YouTube. Keď som bol dieťa, chodil som 10 rokov na husle, 5 rokov na klavír a 2 roky na gitaru. Hlavne tie husle ma nebavili vôbec a keď vás zaujíma, jak moc ma nebavili, urobil som o tom animáciu, takže si ju môžete čeknúť. Alebo si môžete naopak pozrieť video, ktoré vyšlo pred chvíľou, kde hrám 69 mímov na husliach. Ešte pred nejakými mesiacmi som mal brutálnu záľubu v digitalizovaní VHS kaziet. Celý môj život si na začiatku každého decembra kupujem čokoládkový adventný kalendár. Problém je v tom, že mi nikdy nevydrží dlhšie ako 3 dní. Keď som Same, to je proč už nekupu adventní kalendáře. Menší navštěval jsem tanečný krůžok, šachový krůžok a zpěvácký krůžok. Dlhšie jako 2 roky jsem tam nevydržel. Veľmi rád nosím čapice. Aj keď sa to v mojom okolí skoro nikomu nepáči. Keď som bol malý, bol som úplne zblázen. Ty vole, já čepice nenosím skoro nikdy. Já většinou jediný, kdy mám čepici je, když si omylem zapomenu v bundě, tak si jako nasadím a jinak vždycky nosím kapuci. Mně, já nevím, mně vždycky čepice jednak vlasy a jednak jsem ještě snad nikdy neměl čepici, to co by mě jako nesvrbila na hlavě. Zazněný do zemepisu planet a vesmíru. Moji nejodoberanější odberatelia na mém hlavním kanáli jsou Tari, Miša a Duklok. Shadowdad reveal. Počkej, podívám se našel, že tam by to mohlo stát za to. Víte, tak možná to, že to je špatný, že Huňáč je na 5. místě, ty vole, že i Huňáč se dostane prostě do top 5, chápeš? Vole. Keď som bol školkár, tak som miloval ľudské telo a raz som povedal mojej riaditeľke školky pred všetkými vychovateľkami, že má veľký sedací sval. Je zaujímavé, že som sa v tej školke vôbec ešte objavil. Milujem cute veci. To jsem si chtěl koupit, ale nedostal jsem se k tomu nikdy. Cute věci. Ako všetci viete, moje reálne meno je Samuel William Miščík, ale takto som sa celý život nevolal. Keď som bol menší, volal som sa Samuel Miščík, bez William uprostred, z jednou prostou dôvodu. Celý čas, čo ma mamina čakala, mala v pláne, že ma pomenuje William, no 2 dní pred mojim narodením otcino povedal, sa budem volať Samuel. Hlavný problém bol ale v tom, že keďže Samuel bolo vtedy veľmi populárne meno, no tak v každej jednej základke, ktorých som každopádne vystrelil asi milión, som nikdy nebol jediný Samuel v triede, takže keď niekto zavolal Samuel, nikdy to nebolo na mňa. Čo je celkom set. Ja som nikdy nebyl jediný Roman, ale můj táta se jmenuje stejně, takže vždycky na rodinné oslavě někdo zavolal to jméno a já jsem si vždycky myslel, yes, jako malej, yes, někdo mě konečně volá, pak jsem přišel a že, počkat, ale já jsem myslel tvýho tátu, což v té škole by to možná bylo méně bolestivý. Takže jsem išel na matriku a keď jsem mal 15 rokov, přijal jsem si William jako... Roman, ne Romče, stredné meno. No do tohto dňa ma aj tak každý volá Samo. Všetky videá na svojich 4 YouTube kanáloch si striam sám od začiatku až po teraz. Kopu ľudí si myslí, že keď som taký veľký YouTuber, no tak mám striačov a ľudí, čo sa mi o tie videá postarajú, ale nie je to tak. Či už ide o Minecraftové gameplaye, alebo o videá s autom, alebo o vlogy, alebo o animácie, všetko je to moja vlastnoručná práca. Bojím sa totiž toho, že keby som si najal striača, zmenilo by to môj striový rukopis. A keďže je môj strih veľmi špecifický, tak som rád, keď si to všetko môžem proste zostriať sám. Keď som ja a To záleží, u kterého videa, no. Podle mě je zase dobrý, když najdeš někoho, kdo to prostě umí dělat líp jak ty a přiznat si, hele, ten člověk to prostě dělá jako líp jak já. Ale chápu, že když máš hodně specifický střih, tak je to o dost těžší, no. Například, když děláš reakce, tak tam je to jednoduchý, tam jako ten střih je podle mě asi to poslední, jako na čem se jde. Ale když to jsou kolikrát videa, jako videa na hlavní kanál, nebo jsou to nějaký třeba dokumentární videa, tak tam je to kolikrát hodně těžký, no, najít někoho, kdo to zvládne, dá dokupy líp, nebo to udělá nějak zajímavý. Byli malí, milovali jsme krtečka, proto ho taktěž máme doma a jako plíš. OK, to je wholesome, tohle bych si hned koupil, čeda, měl to v pozadí. Taká. Úplom detstve som trpel na spánkové paralýzy. Keď neviete, čo je to spánková paralýza, je to v podstate halucinácia, keď sa zobudíte v noci, nemôžete sa hýbať a zdá sa vám, ako keby niekto prišiel ku vám. Če tohle dnes večeru vidíte, když si půjdete lehnout. Pán v tej tme a začal vás dusiť. Je pravda, že v tom období som bol brutálne chorľavé dieťam a keď sa mi to zlepšilo, keď som mal 7-8 rokov, od tej doby som už žiadnu spánkovú paralýzu v živote nemal. A inak,
Teď mi došlo, a nevím, jestli tohle půjde na YouTube, ale kdyby jo, dejte odběr. A kdybyste sami chtěli být součástí tohohle live, můžete dorazit na twitch.tv/BigGeeOfficial. Pokud zrovna nebude 10. až 17. ledna, to můžete dojít, ale nikdo tady nebude. Možná pár jedinců v offline chatu. Moje nejpoužívanější aplikace na mém telefoně jsou Waze, Instagram, YouTube, Safari a fotky. A víte, proč fotky? Kvůli tvojím nudes, Naďu. Co? Link? Nemám rád vodu a bojím sa jej. A je to kvôli mojej traume z detstva, pretože keď som mal 11 rokov, tak ma rodičia zobrali do Turčianskych Teplíc na wellness. A tam som vyskúšal konkrétne tento oranžový tobogán. Tie, čo tam chodíte, no tak ho poznáte. Ten tobogán je brutálne rýchly a ste dole za pár sekúnd. To som ale ja nevedel a keď som sa v ňom sklzol, no tak za pár sekúnd som narazil do tej stojatej vody, ktorá je na konci každého tobogánu, aby vás pomalila. Tam som sa napil vody a začal som sa dusiť. Dusil som sa tam pol minútu z tej napitej vody a nikto mi nebol schopný pomôcť. Najlepšie na tom bolo to, že hneď oproti mne sedel plavčík a namiesto toho, aby mi pomohol, tak sa na mňa len pozeral. A aj keď... Plavšík proste potrolil. Tak, teď jenom počkám, až tohle dítě sa udusí a utopí. Ty vole, tohle třeba nechápu. V Aquamoravia. Normálne Aquamoravia. Já teďka neviem, jak sa to jmenuje, ten aquapark celým. Aqualand Moravia? Neviem, jak sa jmenuje celým. Aqualand Moravia, proste největší aquapark v České republice. Ten aquapark je super. Ale já nechápu, proč u všech tobogánů mají tak málo. Mají tak mělkou vodu. Tak tam máš na ten tobogán, který je doslova takhle. Je vyloženě, je to prostě svislá čára dolů. Tak tam je třeba tak 10 cm vody v tom prostě. Já to nechápu, protože je tam tak málo vody u všech těch tobogánů. To mi prostě vůbec nejde hlavou. Ale reálně fakt úplně u všech je strašně málo vody. Ta voda je strašně mělká. To já nechápu, proč je tam té vody tak málo. Chápu, když je to něco, kde jedeš třeba na kruhu. Tam je ti úplně jedno, do kolika vody sjedeš. Ale prostě pak jsou tam tobogány, kde fakt jedeš čistě po zádech a ty sjedeš. A je to jako, kdyby tam ta voda ani nebyla prostě. Nechápu, fakt nechápu, proč tam jde víc. Když jsem 14 rokov dostal nápad, že se sklzněm na tom rovnakom tobogáně, aby jsem odbural svou traumu, to se mi aj podarilo několik. Třeba v Olomouci, když jdeš do akvaparku a jdeš tam na ten trichtýř, co tam je, což je tam asi tak jediný zábavný tobogán, tak potom se z toho z těch trichtýře vyjedeš, tak spadneš a tak do 3 metrů vody prostě. Pokrát jsem to sklzol na pohodu. A i tak nikdy nezabudnem na to, jako jsem se v 11 dusil. Od tej doby, keď nemusím lézt do vody, tak tam ani neleziem. A to som ako dieťa vodu miloval. Keď som v 12 rokoch začínal s YouTubeom, mal som povolenú len hodinu denne na počítači. Takže prvý deň som stihol video len pripraviť, druhý deň ho natočiť, tretí deň zostrihať a štvrtý uploadnúť. Keďže sme doma mali veľmi pomalý notebook a 1:1 internet. To bol taktiež aj dôvod, prečo som sa stále snažil zistiť heslo od notebooku. Podpor sa niekto plus Bigeho. Čiže já jdu dát to, ten top donate pryč a já se cítím zdeprimovaně. Buku, aby som na ňom vedel byť počas toho, ako rodičia nie sú doma, alebo som taktiež navštevovala iných rodinných príslušníkov, ktorí mali počítač, kde som to heslo vedel, alebo ten počítač mali odomknutý. A točil som svoje YouTube videjka tam. Dôvod, prečo mám záľubu robiť niekoľkokrát ročne animované videá je ten, že keď som bol malý, tak som celé detstvo kreslil. A keď hovorím celé detstvo, tak tým myslím od 1 roka, až pokým som nebol tínedžer. Kreslil som si tak často, že musela pani učiteľka z mojej základnej školy zavolať rodičov do školy na pohovor kvôli tomu, že som mal v každom školskom zošite nakreslených viac postavičiek ako napísaného textu. Keď som mal... ale v 13... tak to ja som bol presne opak. Ja som si vždycky niečo kreslil, ale bol to tak odporný, že raději se tím nikdo nezabýval. Začal s YouTubeom, tak jsem s kreslením prestal. No v roku 2019 sa to zmenilo, protože jsem se ku kresleniu znova rekreačně vrátil. Samozřejmě to je, čo jsem kreslil, nebylo žádné umelecké dílo, ale podal jsem si, čo keby som svoju celoživotnú záľubu skúsil robiť profesionálně. A hned na to jsem nakreslil svoju prvú animáciu na YouTube Draw My Life a hneď potom jsem nakreslil ďalšiu animáciu Draw My Day. Obidva animácie jsem kreslil myškou od počítača a jedna animácia mi trvala 2 týždne na nakreslenie a zostrihanie. Jokes on you, dneska ty animace určitě dokážou dělat umělá inteligence. Jsem si ale koupil grafický tablet a tím se mi zvyšla moja rychlost a produktivita počas robenia animací. Teda keď pomineme ten fakt, že posledná animácia od Ubaje mi trvala 2 mesiace, aby som ju sfinalizoval. Koľko ľudí sa ma pýta, že aká je moja najobľúbenejšia animácia z tých 8, ktoré som urobil. A ja musím povedať, že je to určite animácia o mojom vzťahu na ďaľku s nudličkou. Kto to nevidel, je to v podstate animácia o tom, ako... To je super. Neříkám to kvůli tomu, že by moje reakce na to měla asi 300 000 zhlédnutí, ale proč je tu fakt dobrá animace? To se mi celý život nedarilo najít si přijatelku a jsem si našel jednu na opačné straně Československa, nudličku, s kterou teraz aj natáčam videa. Keď jsem s ňou začal chodit, no tak jsem každý druhý víkend chodil za ňou cez celé Československo a do této animace jsem vložil brutálně velkou citovou a emočnou vložku. Dal jsem do toho hrozně velké sústo mňa a proto je to momentálně a možná i na dlouhý čas bude moja nejoblíbenější animace, kterou jsem kedy urobil. Keď jste ju neviděli, choďte si ju pozrieť, vrelo odporúčam. A keď jsme se teraz dostali ku fakt číslo 1, tak vám chcem povedať, že fakt číslo 1 je ten, že vás mám všetkých extrémne brutálne rád.
To ja taky čet, to vysvět úplně každej. Obzvlášť miluju vždycky top donátory streamu. Potasy! Miluju Potase! Pre nikoho iného som túto kariéru nevybudoval len kvôli tomu, aby ma niekto ako vy mohol sledovať. Vážim si od vás každého jedného komentára, každého jedného odberu, každého jedného lajku, každej jednej správy, čo mi píšete, každého jedného editu, ktorý je o mne na TikToku, každého jedného fanartu, ktorý mi nakreslíte. Som extrémne rád, že niektorí z vás ste si schopní normálne zmeniť Instagramové meno na to, aby som tam bol aj ja. A som za to brutálne rád, ľudia, pretože byť môjim fanúšikom nie je rozhodne žiadna hanba. Ja sám dobre viem, čo som dal do všetkých. Čet, být Bigge fanouškem taky není žádná hamba. Vole, to je jedině flex. Tvojich videí do všetkých veľkých projektov. Ja viem, čo som všetko urobil pre túto scénu. No moja každodenná ťažká práca je jedna vec, ale druhá vec je tá, že keby som nemal vás, tak by som nemohol vo svojej ceste pokračovať a rozhodne by som nebol tam, kde som momentálne. Preto som extrémne rád, že ste sa pozreli na toto video. Stále sme na ceste ku 1 miliónu, ktorý by sme mali hitnúť za rok a niečo. Dúfam, že to aj takto bude pokračovať. A rovno by som vám chcel povedať ešte dodatok ku prvému faktu. A to je ten, že od budúceho roka 2023 začnem od januára pracovať na svojom najväčšom animovanom projekte, ktorý som v celom živote urobil. Trošku giga reakcie. Bude to seriál. Bude to 6-dielný seriál po 20 minút približne, ale nebudem vám hovoriť, o čom bude. Bude seriál. To neuveriteľné sústo práce, takže nebudem presne sľubovať, že kedy to vyjde. Môj deadline je zatiaľ do konca roku 2023, ale uvidím, že ako sa mi bude dariť. Do konca roku, let's go. To bude určite listopad, kde zase budú dobrý peníze za. Budem vám dávať update. Každopádne aj skrz to, že moje úplne celé sústredenie za celý rok pôjde do animovaného seriálu, ktorý zatiaľ väčšinu času neuvidíte. Videá budem stále natáčať. Budú vydávané trošku menej často ako tento rok, ale zároveň tie videá budú vážne stať za to. Budú to väčšinou prvého učka, alebo nejaké vážne zažilné vlogy s autom, alebo kľudne nejaké animované skity. Ale len som vám chcel povedať, že toto sú moje tajné plány a predsavzatia na rok 2023. A môžete mi vaše predsavzatia napísať dole do komentárov. Pevne verím, že si toto video užili, nezabudnite na odber a ja sa budem tešiť ďalšie videá. Tak zatiaľ. Čus. Jo, tak už ma nezabudnite sledovať na mojom Instagram. Přesně, čet, sledujte mě prosím na Instagramu Bigge.cz, dávám tam spoustu skvělých věcí. Máme zavínat Studio Moon TV, protože tam dávám daily storky a daily updaty z mojho života a kedy vyjdu videa. A followed by Adam Kajovi. Ja, no proste všetko potrebné, čo potrebuješ vedieť ako môj fanúšik. Hoď mi tam follow a ja ti za to veľmi pekne ďakujem. Prajem pekný zvyšok dňa. Nice. Zajímavý video, zajímavý facts. Myslím, že střihově to dost možná bylo inspirovaný od Mr. Who's the Boss, že myslím, že tam měl to Q&A dost podobně podaný. Ale hele, ten styl podání je jako dost dobrý.